Nie je to tak dávno, čo Facebook výrazne zjednodušil všetky televízne súťaže. Dnes stačí napríklad televízii Vega lajknúť stránku a zdieľať príspevok. V podstate 2-3 kliky. Veď sledujte náš Facebook a získajte aj vy niektorú zo zaujímavých cien. Často sa ale stáva, že výhra nepadne do správnych rúk. Preto nás mimoriadne potešilo, že v tomto prípade to dopadlo úplne najlepšie, ako len mohlo. Výhra určite padla do správnych rúk. Pani Stachová sa veľmi teší, prejavila veľký záujem o všetko, čo sa bude diať a my sa zase veľmi tešíme, že budeme mať ďalšiu milú, krásnu, zlatú plavkyňu. V júli sme začali súťažiť o poukaz v hodnote 99 € do centra Kvapka. Tam, zjednodušene povedané, zoznamujú bábätká rôzneho veku s vodou. Pani Stachová je naviac našou pravidelnou diváčkou a tak si na Facebooku všimla možnosť vyhrať niečo užitočné pre celú rodinu. Ja pravidelne sledujem vašu stránku Vega TV, pretože sa mi vaša televízia veľmi páči. Nakoľko to je to regionálne, je to z okolia a je to vlastne všetko, čo človek vidí okolo seba. Nielen konkrétne naša obec, ktorá mala teda to okrúhle výročie, kde ste boli takisto u nás natáčať, takže vašu stránku sledujem pravidelne na Facebooku. A keď ste tam vlastne uverejnili možnosť súťažiť o poukaz na plávanie do Kvapky v Trnave, tak to bolo pre nás veľmi zaujímavé, pretože mám malé 9-mesačné babätko a veľmi nás to zaujalo, takže sme dali zdieľať tento príspevok váš a nakoniec ste sa mi ohlásili, že sme ho vyhrali, tak sme veľmi natešení a už sa veľmi tešíme, že pôjdeme plávať, takže veľmi pekne ďakujeme ešte raz a veľmi, veľmi nás to teší. Ďakujeme.